sledujete A... Počkej, nám vypadne kreveta. Ak pravidelne sledujete Level Lama, tak toto štúdio by vám akože teoreticky mohlo byť povedomé, ale podstata je tá, že vám nemôže byť povedomé, pretože my sme zmenili štúdio, priatelia. Chápete to? Gauč je späť ten veľký kožený, hej? Odtiaľ to budeme robiť Level Lama. No, len ešte jedna akože zásada. Takto to máme akože rozložené, tu sú počítače, počítače, Xboxy. Toto nie je žiaden Matrix, toto ste už videli dnes, ale toto je gauč, ktorý je len čudne zavesený, pretože asi do pol hodinky sem prídu ľudia montovať 75-inčovú televíziu. Nič to s tebou nerobí? No, tu niekde, takto, bude veľký televízor a tu budeme robiť Level Lama. Takže máte exkluzívne preview toho, kam si budeme pozývať hostí. Dobre, ne? Veľký televízor, konzola, počítač, krásny výhľad. A to je absolútna pecka, čo poviete, priatelia? Toto je nové štúdio Level Lama. Odteraz to budeme celé robiť tu. Nebudeme otravovať žiadneho programového riaditeľa, generálneho riaditeľa. Spravili sme si tu vo Fan Rádiu separátnu miestnosť, kde sa to všetko bude riešiť. A teraz sa dostávam k podstate a k pointe celého tohto veľkolepého príbehu. Chcel som zohnať väčší televízor a mne sa to podarilo. Stávka s prezidentom znamená, že som získal 3 celebrity, ktoré si kúpili nový Samsungový QLED televízor a prísľub bol, že keď sa mi podarí zohnať 3 celebrity, ktoré si to kúpia, ja dostanem jeden televízor gratis. Za 15 minút by mali dojsť? Asi tak, no. Za 15 minút prídu mini montery zo Samsungu, aby mi to pekne tu na túto stenu predo mňa 75-palcový televízor namontovali. Ukážem vám, kde presne to chceme? No. Pôvodne sme na tom gauči mali sedieť takto. Na tento lamovský gauč som sa strašne tešil. Máme nové štúdio a inak v tomto vlogu všetky parádne triky má samozrejme, že na svedomí Boris. Teda slepačí bujon. Máme to vybavené. Dobre, tak ideme čakať, nie? No jasné, za chvíľku by mali byť tu. Korejský pozdrav? Áno, áno. Čo ti to šlape? To koľko má kil? Mám takých fajnových. A s krabicou tak 60, no. No len ja mám len jednu ruku, takže... Takže to vy dvaja páni zoberiete? Jasné. Fakt? Ani nič. Sen sa stáva skutočnosťou. Už nečakajte od Level Lama žiaden podpriemerný diel. Čo je toľko? Videl si, Borisko, niekedy 75-palcový televízor? To môžeš, vieš, odkiaľ pozerať? Koľko metrov je to dobré? 6 metrov, nie? 4-5, nejako stačí. Takto sedíš, hráš a takto kúkaš. Televízia je raz, dva, tri. Z Leškovej 5 sme sa presunuli na druhé poschodie. Chlapci to bravúrne vyštverali všetko, vysokohorský výstup aj s týmto 70-kilovým hovadom v úvodzovkách, samozrejme. O malú chvíľu sa začne vrtať a ja to tak predpokladám, že do pol hodinky to tam bude visieť. Tak sa teším, že sa potom konečne zahráme na novej telke. Dobre, teraz sledujte, jak vrtajú. Pada mat. Prišiel ten slávnostný okamih, na ktorý som čakal dlhé mesiace. Strhnúť fóliu z mojho nového QLED televízoru. To je strašne dlhá fólia.
Vážení priatelia, toto je naozaj veľmi výnimočná lama, pretože jednak sme v novom štúdiu, ktoré sme dnes zostavili. Druhá vec je, že odteraz budeme v tomto štúdiu. Tretia vec je, že to celé sa deje na televízore, ktorý som si právom zaslúžil. Závidíš, tvrdú prácu nevidíš. S hashtagom. Bojoval som o tento televízor, je to nový QLED Samsung televízor, stávka s prezidentom je až teraz úplne dokonaná. A tento človek, ktorý tu sedí vedľa mňa, má k Juhokorejčanom veľmi blízko, ale nie vizuálne. Je to Miro. Našťastie. Našťastie. Mira, možno keď si zabrausujete spätne v rámci môjho YouTubeového kanálu, tak my sme sa spoznali vlastne v Barcelone, kde vôbec ten televízor bol predstavený. Miro, to bol aký mesiac? To bol február? Či To bolo na prelome, no január, február. To bolo takže január, február a vtedy sme v Barcelone vlastne akože jednak zažili príjemnú večeru, aj sme čo to akože popili, to treba povedať, a videli sme tento televízor, ktorý konečne je na tejto stene. Dobre, nie? Vyzerá veľmi dobre. Myslím, že taký maličký je však. Maličký, no, má 75 palcov, takže je to jeden asi z tých väčších? Takmer, no, druhý najväčší. Myslím, Druhý najväčší. Ponuke, takže. Fakt? No. A tak ja som aj, že druhý najlepší moderátor vlastne. Vieš, kto je ešte predo mnou? V rámci Slovenska? No, Kto? ktokoľvek iný. Ja. Yes, jaký for. Mirko, som rád, že si priniesol dvoch chlapcov, že ste to celé dali takto akože dohromady, bolo to easy peasy, ale bola to naozaj parádička, takže chcem sa ti poďakovať. Ďakujem. A máš to privilegium byť so mnou a skúsiť si aspoň trochu zahrať. Môže byť? Teším sa. Dobre, ten obrázok, ktorý je tu vedľa, je celkom logický. Kedy prvýkrát ti niekto povedal, že sa podobáš na Mekyho Žbírku? Vieš čo, ešte veľmi sa dávno niekde na konci základnej školy. Na konci základnej školy vyzeral Meky Žbírka tak, jak vyzeral? Vieš čo, neviem, ale tedy mi to tak niekto tam akože, tedy som mal, vieš, okuliare som začal nosiť. Aha. Ale ešte som mal dlhé vlasy, už teraz, vieš, to už polka z toho vypadala. Pošedívala, ale tedy, že ja som sa viac, teraz sa už tak nepodobal, že tedy v tom ešte viac. Počkaj, a ja som toto nevedel vôbec o Mirovi, ale ja keď som prišiel do tej Barcelony a videl som tohto týpka, tak ja hovorím, že to je Meky Žbírka, odvtedy ťa volám stále Meky a Žbírka. Vybral som túto hru, ktorú som bol kúpiť za 60 €. Je to Injustice 2, tak aspoň si to trošku tak preťukneme, Mirko, hej, že jak ti to ide, počkať. Jak sa predávajú telky, povedz. Vieš čo, sám som predával veľmi dobre na Slovensku telky. Samozrejme, je to aj vďaka tomu, že tu máme fabriku. V Galante však. V Galante je fabrika. Takže mnoho tých ako zákazníkov koncových to bere, že to vlastne niečo, že proste kúpiť slovenský produkt. Áno. Takže a v rámci Slovenska ako sme jednotka na trhu, takže to je pozitívne. Toto je jednotka na trhu, čo sa týka gamingových shows. Tak to má byť, ne? No. No a hudbu ty máš akurát napríklad. Hudbu? Ty sa pozeráš na ktorého? Na Jokera alebo na Batmana? Vieš čo, teraz normálne rozmýšľam, ktorý som mal, už viem asi. Tak... Ty si Joker? Ja som Joker, aha. Preto sa mi zdá, že dobre hrajem. Ale počkaj, ja nemám pocit, že ovládam toho Batmana. Ako ty máš rád hudbu? Ty si rocker, však? Vieš, neuhádneš. Nie. Ja som depešák. Ty si depešák? A bol si aj keď bol depeš? Jasne, teraz vieš, som moko. No to verím. Tak poslipy. Ale tak to... Ty to ovládaš podľa teba? Vieš čo, ja tu mačkám a neviem teraz, ale neviem, ktorý som z toho. Ja nemačkám. Tak ja som Batman. To je dobré, po 10 minútach zistiť až. Aha, dobre, OK, takže ja som Joker. OK, I got it. Dobre. Aha. Ale Joker musí vyhrať. Hrávaš ty počítačové hry? Vieš čo, mám doma 2 konzoly hracie. Aha. Ale vôbec nestíham, akože to keď... Tak nahrávaš album, tak je to proste... Áno, jasné, tak to je. Ale keď som to doniesol domov, tak som bol strašný, vieš, som mastil ešte, ja som taký, že FIFA, futbal, hokej a takéto. Áno, daj Ačko. Ma to bavilo. Aha. A teraz, keďže nestíham, tak už... Mám to tam, sadám to pekne prach. Keby si mohol nejakými 2 vetami povedať, že prečo táto telka je fakt akože turbo? Lebo ja sa spájam len s najlepšími, vieš čo myslím? Jasné. Prečo je turbo? A zatiaľ, kým to budeš nad tým uvažovať, tak ti rozbijem držku. Keď to zoberieme z obrazu, no, tak je na tom super, že dokáže vlastne ti zobrať 100% objem farieb. OK. Čiže to je vlastne to, čo v podstate ľudské oko dokáže zachytiť, v tom televízore vlastne ty reálne aj vidíš. Aha. Čo je super. Teraz ako ja ťa počúvam fakt, len snažím sa fakt zmasakrovať. Áno. A ak vás zaujíma, ako to v novom štúdiu Level Lama vyzerá z nášho pohľadu,
Tak sa na to pozrime. Mne sa to nepáči. Stále mám pocit, že sa tak nadýchujem a nič nerobím. Vieš čo? Čo robíš? To musíš aj na meetingu proste začneš a nemôžeš pustiť ten slovo. Lebo keď pustíš, tak si tej chvíli skončil. Ježiš! Že Batman wins! Samozrejme potom máš jas, ktorý ti pomáha, vykreslenie tých farieb, kontrast. A čo sa týka svietivosti toho, tak vlastne dosahujeme najvyššiu svietivosť, že 2000, pri ktorý model konkrétne tento, čo máš, tým má 1500. Potom samozrejme sú tam ďalšie funkcie, ako máš všaký smart, hej, čiže pripojenie zariadení, ovládanie jedným tým diaľkovým ovládačom. Akože týmto ideš na internet. Hej, presne, to mám rád, no presne, to je top. Takže to, máš tam lokálne aplikácie, plno lokálnych aplikácií československých. Aha. Takže, čo je pre teba dôležité, YouTube ľahko pustíš. Presne tak. A na tej obrazovke budeš podľa mňa 1:1. Takže už bude naozaj, že mám hlavu ako televízor. Áno, na tieto porovnávanie podľa mňa to tak bude, no taký menší televízor úplne. A dobrý televízor je dobrá vec, to je jasné. Ja si pamätám, a to si musíš aj ty pamätať, čierno-biely televízor si ešte pamätáš, nie? Čierno-biely televízor, myslím si, že áno, ale to som bol ešte malý. No tak to aj ja som bol malý, díky, no tak to je jasné, že ja som bol malý. Ale ja si pamätám, že keď sme ešte museli chodiť prepínať, vieš, manuálne. Ty máš nejakých súrodencov? Mám mladšieho brata. No a ja tiež, a on bol prepínač. On bol prepínač, ale minule bol sranda, lebo bol kamarát u mňa a tiež má takú dceru a začali sme sa baviť o telkách. A hovorím, že my keď sme boli mali, že musel si ešte akože chodiť, že prepínať na tú telku. A to pozrel. Že to nie je možné. To vás bavilo? Nebavilo, ale tak to bolo. Celá udivená, vieš. Áno, a ešte keď na ORF bol Knight Rider s Davidom Hasselhoffom. Áno. Čierno-biele. Ein Mann, ein Auto, ein Mann? Áno, ein Computer, ein Mann, ein Auto, také. No, Ježiš, to bolo jaké. Dobre, Mirko alias Meky Žbírka, strašná vďaka za to, že až teraz to naozaj nabralo úplne pre mňa iný rozmer, lebo naháňal som tie celebrity, fakt som sa snažil, oslovoval som x proste ľudí, jedni boli za, jedni boli že a tak a nakoniec som to dal dokopy a tu je tá odmena a dnes sa to celé akože zmanažovalo. Majstre, naozaj ti veľmi zo srdca ďakujem a Mirko neprišiel s prázdnymi rukami. Pre jedného z vás máme krásne slúchadielka. Toto sa číta ešte U? Level. U? Level U. Level U. Takže takéto slúchadielka pre jedného z vás, kto pekne napíše do komentáriku niečo veľmi príjemné. Chcem, aby ste tento diel chápali v línii Level Lama ako trošku výnimočný, pretože aj tu s Borisom, ktorý tu leží inak akože oproti na gauči, úplný veget, sme radi, že si tu robíme štúdio, ktoré sa bude využívať predovšetkým na Level Lama aj s týmto novým televízorom. Takže budúci týždeň pokračujeme so štandardnými super turbo hostiami už na novej Samsung QLED TV. Vybavená vec, Mirko ešte raz. Thank you, sir. It was a pleasure. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem inak všetkých ostatných v Samsungu, aj Babi, aj Peťu pozdrav určite, Janu pozdrav a všetkých ostatných kolegov. Jo? Aj pánov prezidentov. Aj pánov prezidentov, ale teraz ste sa changeovali, teraz sa prezidenti. Teraz sa menili. Počkaj, ten sa volá, veď som s ním bol. Luka. Ja som ešte na život nevidel, iba na obrázkoch, takže to som vedel. Ja som ho videl, bol som s ním na golfe. Tak si bol ešte skôr než my ostatní. Najväčší pankač. Ďakujeme veľmi pekne, odpájame sa z Level Lama štúdia úplne nového s novou telkou. Čaute. A teraz, počkaj, teraz to budem dobre v obraze? Môžeme robiť štandardný ending? Mhm.